Zdravím vás ľudia, vítam vás pri novom videu. Práve sa nachádzam v Bratislave, za chvíľku príde Šaj. Strašne veľa ľudí sa ma pýta, že prečo robím takéto veci, prečo lezem po komínoch, prečo chodím do bunkrov. Ono je to teoreticky vlastne aj liek na depresiu, by som povedal, tieto veci. Pretože ty ako robíš napríklad urbex, tak s tebou je tam len adrenalín a si tam sám. Není tam nič iné, není tam žiadny iný pocit, není tam nikto iný, proste si tam len ty a adrenalín a všetky ostatné pocity idú preč. Takže vlastne, keby sa niekto pýtal, na čo bol tento kryt, bolo to vlastne určené pre zamestnancov nemenovanej továrne. Cca pre 600 ľudí, 800, nie som si istý. A je v umerne dobrom stave, nerozkradnutý, som rád, že málo ľudí o ňom vie. A poďme sa vlastne pozrieť, čo na tento bunker ukrýva. Let's go. Takže vlastne toto je srdce krytu. Tento úkryt bol slúžený ako kinokryt. Si môžete všimnúť na tejto tabuli. Svetla tu nefungujú, takže asi nič. Poďme sa spolu pozrieť do ošetrovne. Takže vlastne ošetrovňa. Tu sa vlastne nachádzajú filtre do mask, asi. Sú to filtre do mask, pravdepodobne. Toto sú filtre do ventilácie, teda toto sú len trubky, ale tuto môžete vidieť tento veľký bubon, alebo ako by som to nazval. Máme kanalizáciu. Nice. Takže fakt môžete si všimnúť, že tento bunker je naozaj veľmi pekne zachovali. Poďme sa pozrieť do... To bola asi kuchyňa? Ne, to bola skladník, údržbár kuchyňa, aj tam ďalej som si zmýlil. Nice. Československá republika, civilná obrana. Vidíte, veľmi veľa takýchto vzácnych dokumentov sa tuto zachovalo, dokonca aj staré mapy, ktoré tu asi nemôžem ukázať. Ani Šaj nevedel, na čo tu je vlastne toto. Ja som si myslel, že to je na skúšanie masiek, ale prečo by to potom potrebovalo vlasy a tie vlasy vyzerajú úplne reálne proste. Zajímalo by ma, že natočili na týchto veciach. Už si to asi nikto nikdy neprehrá, keďže takéto prehrávače už asi ani neexistujú. Evakuácia obyvateľov, zvuková kópia. Neviem, či vám ukážem všetko v tomto kryte, pretože je tu veľa takých dokumentov, ktoré by som nemal ukazovať. Či už to presadzuje miesto, alebo stav tohto krytu, alebo plán areálu firmy. Takže nebudem všetko točiť, dám na YouTube to, čo môžem a to, čo uznám vhodné. WC muži. Tieto vecka vyzerajú lepšie ako tie moje, čo som mal na základke. No tak toto už nie, ale stále vyzerá lepšie ako to, čo som mal na základke. To už asi nepôjde. Poďme ďalej. Takže vlastne teraz sa presunieme do filtračnej časti tohto bunkru. Trošku mi háže telefónom, lebo len tak mi drží na tej selfie tyčke. Dúfam, že sa mi nespadne. A poďme sa teda pozrieť. Filtrácia bola celkom v pohode, by som povedal. Ešte stále vyzerá byť vo veľmi dobrom stave. Tu máme vlastne mapu alebo návod obsluhovania tohto zariadenia a dokonca je tam mapa krytu. Takže ak by si náhodou vedel lokáciu tohto bunkru, prosím ťa, neposúvaj to ďalej. Môžeme byť radi, že máme na Slovensku ešte vôbec takéto urbexy, ako sú teraz. A dúfam, že to takto tu aj ostane aj po natáčení videa.
vlastne bunker pre pracovníkov, ľudí, ktorí robia v prístave. Toto je jediný, ktorý má ešte elektriku. Poďme sa niekde pozrieť tam dozadšie. It's a bumper. Yes. It is. Takže v tomto areálu nájdete ešte dva takéto isté ukryty ako tento. A jeden je veliteľský, ktorý je ešte v horšom stave ako tento, takže tam ani sa neoplatí chodiť.